jeho rodine sa kňazské rúcho dedí už celé generácie. Jeho dedo bol prvý grécko-katolícky kňaz v Bratislave. Jozef Haľko najskôr študoval na Vysokej škole ekonomickej a až potom absolvoval štúdia na Rímsko-katolíckej Cyrilometodskej bohosloveckej fakulte Univerzity Komenského a na Pápežskej univerzite Santa Croce v Ríme, kde získal doktorát a kde ho pápež Benedikt XVI menoval za kaplána jeho svätosti. Arcibiskup Zvolenský ho v zápätí vysvetil za bratislavského pomocného biskupa. Jozef Haľko je aj profesorom na Bohosloveckej fakulte Univerzity Komenského, veľa publikuje a veriacim sa prihovára v médiách i na sociálnych sieťach v každodenných zamysleniach na minútku. Písal sa rok 1839 a evangelický pastor Johann Wicher v Hamburgu vymyslel pre deti sirotinci adventný veniec. Čiže adventný veniec vznikol v sirotinci, vznikol z lásky k deťom, ktoré nemajú rodičov, vznikol na to, aby sa deti mohli na Vianoce tešiť, aby si uvedomili, že Vianoce to nie je len o tom, že raz príde ten deň, ale že v advente práve tie Vianoce máme prežívať už vo vzťahoch, vtedy, keď sme jeden pre druhého darom. Na tomto adventnom venci vlastne nie je veniec v pravom zmysle slova, ale tie sviečky stoja na záchrannom kolese. Osobne to vnímam ako veľmi symbolickú vec, pretože advent a Vianoce sú o tom, že nám Pán Boh podáva záchranné koleso, keď sa musíme brodiť alebo plávať rozbúrenými vodami nášho života. A tie sviečky, je to vlastne ten maják na pevnine, je o tej pevnej pôde pod nohami, a to, že sa Ježiš rodí v Betléme, že sa stáva človekom, že vstupuje medzi nás, to je pozvanie vstúpiť na tú pevnú pôdu viery v to, že Boh nás drží vo svojich rukách a veľmi miluje. Rozhovory s ateistami sú veľmi zaujímavé a teraz myslím na tých ateistov, ktorí svoj ateizmus nežijú ako pózu, ale ako svoje autentické presvedčenie, a preto sú otvorení voči rozhovoru. Zažil som niekoľko veľmi, veľmi hlbokých rozhovorov, v ktorých, dúfam, som ja obohatil toho človeka o niečo, ale musím povedať, že paradoxne aj on obohatil mňa o určité poznanie. Snažím sa ponúknuť skúsenosť, že čo mne viera dáva, že je možné žiť dvomi nohami na tejto zemi, v tejto modernej spoločnosti, nežiť nejakú historickú, historizujúcu realitu a pritom ponúknuť to, že Boh do toho vstupuje. Môj otec je vnukom grécko-katolického kňaza, synom grécko-katolického kňaza, synovcom reholníka jezuitu, synovcom reholnice krížovej sestry a teraz už aj otcom biskupa, teda mojim otcom, pretože môj starý otec aj môj prastarý otec boli grécko-katolickí kňazi. Prastarý otec bol farárom v Hazletone, keď mal môj starý otec 4 roky, tak sa vrátili na Slovensko a v 30. rokoch, v druhej polovici, blahoslavený biskup Peter Pavol Gojdič poslal môjho starého otca do Bratislavy, kde pracovalo veľmi veľa ľudí z východu, teda aj veľmi veľa grécko-katolíkov, a založil vlastne na základe tohto poverenia tunejšiu grécko-katolíckú farnosť. Vlastne až keď som mal 4 roky, tak grécko-katolícka cirkev bola obnovená, pretože od roku 1950, keď ju komunisti násilím vlastne zlikvidovali, tak 18 rokov bola postavená z hľadiska štátu mimo zákon. Samozrejme, že som veril, že darčeky nosí Ježiško. Boli to veľmi romantické, krásne chvíle, dokonca možno, že keby som veľmi chcel, by som si spomenul na jednotlivé Vianoce, čo som dostal. Bolo obdobie vláčikov, to znamená, vždy na Vianoce som dostal nejakú súčiastku k modelárskému vláčiku, a teda jeden z programov štedrého večera bolo zostaviť tie kolajnice. Krásne bolo to stretnutie, že tam bola mama, otec, sestra, predtým ešte aj stará mama. A dodnes Vianoce sú tak, že moji rodičia sú starší, mama má 78 rokov, otec má 88 rokov a najväčším darčekom Vianoc je to, že ich máme pri tom stromčeku. Ten štedrý deň je taký klasický, by som povedal, prešpurácky, pretože spievame pod stromčekom
vianočné piesne v troch jazykoch, slovenský, nemecký a maďarský, keďže u nás sa hovorilo všetkými tromi jazykmi, ale otec veľmi rád zaspieva aj niektoré typické grécko-katolické vianočné piesne v staroslovenčine. Na vianočnom stole je kapusnica, ryba, teda kapor, zemiakový šalát, zákusky. Dlhší čas som uvažoval nad tým, že ako by sa bolo možné dostať k ľuďom, ktorí pozerajú do smartfónu, do obrazovky, počítača, do tabletu a tak ďalej. A preto aj v takom úvodnom statuse na Facebooku som povedal, že úlohou toho, že vstupujeme na Facebook, je, aby sme sa napokon stretli face to face. S trochou úsmevu by som snáď povedal, že keď Ježiš povedal, spúšťajte siete, nemôžeme to chápať aj tak, že máme spúšťať na hlbinu a prať tie sociálne siete. Ak to je možnosť šíriť to pozitívne myslenie, ktoré nám ponúka Biblia, biblické posolstvo, tak to treba urobiť. Sme priam povinní to urobiť. V takej komunikácii, povedala by som, staromestsko-ulično-priateľskej sme sa stretli a ja som sa mu ako blízky človek ponúkla, že mu budem robiť toho civila, ktorý mu bude ponúkať aj iný pohľad na svet. Mimochodom, Jozef Mádo má dve veľmi odhodlané lajičky, mamu a sestru. A v rámci týchto rozhovorov moja partnerka z firmy povedala, že lepšie než Twitter v našom prostredí bude Facebook, že tam vie tlmočiť svoje názory a že tie názory vie tlmočiť veľmi kreatívnym spôsobom, tak na to pristal. Mimochodom, tu by som asi mala povedať, že Jozef je naozaj podľa môjho názoru vynikajúci kazateľ a ten Facebook mu vytvoril priestor na takéto pôsobenie ešte kreatívnejšie, pretože sme pridali obraz, pridali sme videa. Jeho to absolútne zobralo, presvedčilo a vlastne on si sám vytvoril formát, ktorý je dnes veľmi populárny, takzvaná minútka, takže do jednej minúty vlastne sa snaží zmestiť mikrokázeň. Modlieval som sa, chodil som do kostola s rodičmi a tak ďalej, ale musím povedať, že až keď som mal 18 rokov, ako dospelý človek, som zažil spoveď a sväté prijímanie, ktoré ma dosť zásadným spôsobom posunulo dopredu. Čiže také precitnutie do prežívania Božej prítomnosti, také skutočne hlboké a osobné som zažil, takže si to dodnes aj z hľadiska emócie, aj pocitu pamätám a myslím si, že to malo dosť zásadný dosah na to, ako sa potom síce klukato, ale uberali moje ďalšie cesty a moje ďalšie rozhodnutia. Ja som po maturite začal študovať vysokú školu ekonomickú. Paradoxne z toho dôvodu, že som chcel byť alebo novinár, alebo herec. Z ideologických dôvodov neprichádzalo do úvahy, aby som sa prihlásil ako vnuk grécko-katolíckeho kňaza na žurnalistiku alebo na herectvo. Také niečo, ako bolo vopred jasné, že by sa to veľmi nemohlo podariť. Tak som študoval ekonómiu, počas toho som hral divadlo, založil som ochotnícke divadlo, písal som scenáre. Bolo to v 80. rokoch až natoľko, že prišiel cenzor z Vysokej školy technickej, ktorý nám potom vyškrtal scenár, pretože určité veci chápali ako protištátne výroky, ale napriek tomu sme hrali ďalej. Ale v určitom momente som spoznal kňazov a veriacich, ktorí ma otvorili pre myšlienku, že by som slúžil cirkvi ako kňaz. No a tak sa stalo, že som sa v poslednom ročníku Vysokej školy ekonomickej rozhodol a veľmi si pamätám, myslím, že to bol predmet, ktorý sa volá základy algoritmizácie, že som položil pero na lavicu a vedel som, že do tej školy sa už nevrátim a že sa prihlásim do seminára. Ja som už mal rozpracovanú diplomovú prácu a tak ďalej. A požiadal som Vysokú školu ekonomickú, aby ma jednoducho prepustili. To bol papier, ktorý som potreboval na to, aby som sa mohol prihlásiť do seminára, do ktorého ma ale 4 ďalšie roky nezobrali, pretože ako sa mi neskôr dostalo do rúk patričné dokumenty, vedeli jednak, že mám kontakt na kruhy laického apoštolátu a tajnej cirkvi, takže moje prijatie za komunizmu jednoducho neprichádzalo do úvahy. Pred 30 rokmi v rámci
spoločenstva mladých ľudí, ktorí chodili do kapucínskeho kostola. Stretávali sme sa na tajných duchovných cvičeniach, na stretnutiach, tzv. Stretkách mládeže. A po svätých omšiach sme chodili na hlbokú cestu a tam sme sa spolu modlievali ako mladí ľudia. A samozrejme, mali sme aj iné aktivity. Boli sme formovaní v tom čase tajnými kňazmi, ktorí boli tajne vysvetení, kapucíni. Jozefa si pamätám, že bol taký veľký nadšenec z divadla a v tom čase začal viesť zoskupenie študentské S-klub. Sám režiroval nielen teda program, ale aj pesničky. Tak čo som teda obdivoval, tak bol naozaj ten jeho taký skutočne taký herecký výkon. Spieval a humor. To by som počiarkol, ten humor. Zamestnal som sa ako odčítač stavu vodomerov. To bola úplne skvelá skúsenosť. Vždy veľmi originálna komunikácia s obyvateľom patričného domu alebo paneláku alebo činžiaku. Ďalšia skúsenosť ešte bola, že som pracoval v ústave sociálnych služieb s klientmi s Downovým syndrómom. Potom ma napokon, keď som sa prihlásil do seminára, zobrali na 2 roky na vojenčinu. To je ďalšie prostredie, do ktorého by som sa nikdy nebol dostal a nikdy by som sa nebol stretol s takými ľuďmi, s akými tam. Ja si pamätám na jedny Vianoce, keď som išiel na opúšťak a jeden z môj spoluvojakov mi rozprával, u nás je doma taká situácia, že nechcem ísť domov a lepšie mi bude tu na vojne, pretože môj otec by nás mohol ohrozovať aj na živote. Takže takto nažitá skúsenosť bola potom veľmi dôležitá v tom, že v 90. roku po páde komunizmu som sa už mohol prihlásiť do seminára. Vstúpil som a s veľkou radosťou som študoval teológiu. Po 2 rokoch ma môj ordinár poslal na štúdia do Ríma, kde som ich dokončil. A dostal som teda tú možnosť, že som pokračoval v štúdiách na licenciát a doktorát v cirkevných dejinách. Naše mami boli kolegyne v detskej fakultnej nemocnici a teda sme sa roky stretávali na nemocničných akciách a vlastne znovu sme sa stretli, alebo teda znovu som si uvedomila, že je, keď naše mami ako naozaj blízke priateľky riešili to, že sa Jozef rozhodol vstúpiť do seminára, a to do seminára rímskokatolického a nie grekokatolického, ako by všetci predpokladali. Potom on študoval aj v Ríme, takže naše kontakty boli veľmi, veľmi sporadické a znovu sme sa vlastne tak intenzívnejšie stretávali v čase, keď naša mama zomierala, pretože Jozef ju potom aj pochovával. Takže tie vzťahy sú naozaj veľmi blízke. Väčšinou sa ľudia obrátia samozrejme aj na lekára, aj na kňaza s problémom. Asi málo kedy príde niekto za lekárom povedať, že pán doktor, som zdravý, čo s tým budeme robiť. Ale môže prísť povedať, už som zdravý a bol som chorý a ďakujem za to. To je veľká radosť, keď človek môže konštatovať, že som niekomu mohol očistiť okno, aby videl Ježiša Krista. To platí o biskupovi, o kňazovi, o všetkých. Máme byť okno, ktoré prepúšťa svetlo. Svetlo je Ježiš, my sme okno, ktoré to svetlo prepúšťa. Čím je okno otvorenejšie, čistejšie, tým viac svetla prepúšťa. My počúvame o ľudských bremenách, ale vždy s pozitívnym zacielením, aby sme pomohli, aby ja som bol len mostom, po ktorom môže prísť Boh do ľudského srdca. Niekedy sa ľudia pýtajú, ako môžete v tej spovednici stále počúvať ľudské hriechy? No poprvé, to sú oľutované hriechy. To sú vyslovené hriechy a to sú hriechy, o ktorých na konci môžeme s veľkou radosťou povedať, že sú odpustené. Že je to iný príbeh, že je to fungl, originál príbeh človeka, ktorý priniesol svoju bolesť, aby ho vyjadril pred človekom. Ako dobrý lekár sa chopí pacienta komplexne, aj keď príde s bolesťou jednou, tak ho komplexne vyšetrí a stanovia komplexnú diagnózu, tak samozrejme, že aj úlohou kňaza, farára, kaplana, jednoducho duchovného, ktorý sa ujíma človeka, je ujať sa toho človeka komplexne a pomôcť mu aj v tých veciach, ktoré povedzme sa netýkajú priamo spovede. A stáva sa, že z rozhovoru vyplynie potreba dlhodobej a komplexnej pomoci. Preto je výborné, keď je farské spoločenstvo, sú ľudia, s ktorými človek komunikuje, pretože tam je možné urobiť to prepojenie, to premostenie medzi ľuďmi. Konkrétne sa mi stalo, že som oslovil odborníka v jednej oblasti, o ktorej som vedel, či by sa vedel ujať tohto a tohto človeka, ktorého nepoznal. A vznikol teda vzťahový most, cez ktorý prišla nejaká pomoc. Celkom osobitnú atmosféru má
A je to pre mňa vždy, musím povedať, aj zážitok, keď človek ide do nemocnice, na isku, medzi ľudí, ktorí sú vo veľmi vážnom ohrození života. Tieto veci sa nedajú robiť, tak povedať, suchopárne, profesionálne. V tom je vždy nejaká tá človečina a zároveň čosi také veľmi vznešené Božie. Našou úlohou je to Božie tam priniesť. Ale tá nemocnica, tí lekári, nasadenie tých sestier, tie pípajúce prístroje, monitory, to všetko, jednak musím povedať, vo mne vzbudzuje veľký obdiv voči všetkým stupňom zdravotníckeho personálu až po lekárov a zároveň ako veľkú potrebu tej duchovnej pomoci, pretože sú aj pacienti, za ktorými nikto nikdy nepríde, tak úsmev, podanie ruky, ponúknutie duchovnej služby je tiež veľmi dôležité. Ja si vážim za tých 30 rokov, že v mnohých tých vlastnostiach, ktoré mal, sa nezmenil. A to je ten humor. Keď sa stretneme, či už je to na obede, alebo pri nejakých príležitostiach, ja sa naozaj toľko nasmejem a je to naozaj ten jeho humor, ktorý je veľmi inteligentný a veľmi taký čistý. Čo si nesmierne vážim, je taká ľudskosť. Keď je len trochu možné, chodeva pešo alebo autobusom a vyhľadáva stretnutia s ľuďmi a toto si na ňom vážim, tú ľudskosť. Vie komunikovať s ľuďmi, ktorí majú iný názor ako má on. Rád chodím po meste pešo, po starom meste, po svojom rodnom meste a práve preto, že tu poznám veľa ľudí, tak ich často stretávam a rád ich stretávam, pretože je to príležitosť sa porozprávať o každodenných problémoch. Rozprávať o tom, čo práve ľudia žijú, čím práve žijú. A ten priamy kontakt s tou človečinou mesta je aj veľkou inšpiráciou k tomu, čo ľudia potrebujú, po čom túžia a čo potrebujú aj duchovne. A mojou úlohou je hovoriť najmä o tom, čo potrebuje duša. A duša potrebuje Boha. Ten živý Betlehem, ten vzniká naozaj vtedy, keď sa stretne človek s človekom s ochotou toho druhého prijať a otvoriť mu srdce a jedným z takých prejavov takejto adventnej a vianočnej atmosféry vo vianočnej logike je aj naša spolupráca s malteskou pomocou, s malteskými dobrovoľníkmi, ktorí napríklad roznášajú obedy a ako to aj pán Brichta povedal, pribaliť k tomu obedu, ktorý sa odozdáva aj úsmev, tú človečinu, to ľudské, to hrejivé, pretože Ježiš to hovorí, že komu podáte čo len pohár vody, dnes ste ho podali. A to je ten mikroadvent každodenných kontaktov, tej každodennej človečiny, do ktorej sme pozvaní prinášať svetlo, pozitívne myslenie, optimizmus a podporný prístup každému, koho stretávame. Ja som bol teda 2 roky na vojenčine, na tzv. Vlečke. Tam končili vagóny, bola tam jedna mobilná bunka, keď v tej mobilnej bunke som býval s jedným českým mladým mužom, heavy metalistom. Mali sme aj diskusie o viere. Raz sa ma opýtal, že prečo nosím na prste ložisko. Existuje taký ružencový prsteň. To je vlastne prsteň, na ktorom sú výstupky, aby keď sa človek tie jednotlivé zdravasy modlí, tak aby to bolo hmatateľné, tak sa mal možnosť mu nejakým takým prístupným spôsobom povedať, že čo to je a tým pádom sme mohli hovoriť o modlitbe, o viere a tak ďalej. Bol to neveriaci chlapec, aspoň teda tak sa deklaroval, ale keď raz mal haváriu, tak som sa mu priznal, že sa za neho pravidelne modlím a on mi veľmi, veľmi, veľmi za to ďakoval. No a samozrejme, že po roku teda sa rozhodli pravdepodobne aj kvôli istej izolácii, ma poslali na vojenskú rekreačnú chatu do PC pod Snežkou. 40 metrov od mojej chaty, v ktorej som bol, bola už poľská hranica. S tým, že som bol chatárom na vojenskej rekreačnej chate pre pilotov. A musel som si aj variť. A odvtedy teda hovorím vám, že variť ťažké nie je, ale niekedy zjesť to, čo sme navarili, je teda veľmi ťažké. Dostal som za úlohu navariť obed. A dopadlo to tak, že sme nakoniec išli do reštaurácie a tam sme si objednali normálne jedlo, pretože som dostal dobrý nápad, že priamo v bublajúcej sáčkovej polievke sa ešte dajú dovariť aj kolienka, čo sa teda nepodarilo. A tá polievka zhusla tak, že v nej stála varecha. Veliteľ ju postavil a povedal, ideme do reštaurácie, lebo toto sa nebude dať jesť. Takže tam som mal takú trochu hanby, že som ich chcel pohostiť, ale jednoducho kuchárske umenie som ako si nezvládol.
Ja som bol 15 rokov kaplanom maďarskej komunity vo františkanskom, bratislavskom františkanskom kostole. Čiže to je kostol, do ktorého som 15 rokov denne chodil slúžiť svätú omšu, spovedať, stretávať sa s ľuďmi a tak ďalej. A preto môžem povedať, že to je kostol, ktorý mi osobitne prirastol k srdcu. Taký ďalší chrám je katedrála svätého Martina, ktorá teraz je vlastne sídlo otca arcibiskupa Stanislava. A keďže som o tom kostole napísal jednu publikáciu, tak som mohol ten chrám spoznať do veľmi hlbokých súvislostí a detailov. Viem, že v tej cirkvi bolo aj veľmi veľa slabosti a zlyhaní a zase aj veľmi veľa vznešených, krásnych vecí. Dokonca cirkev priniesla mnohé novinky, ako boli napríklad univerzity. Rozhodne to môžeme pokladať v stredoveku za jeden z úžasných prínosov cirkvi pre rozvoj ľudskej civilizácie. Tak vidím ako cirkev ako čosi veľmi, veľmi dynamické a perspektívne. Nevyhnutne si človek musí v tom dni spraviť chvíľu takého vyhodnocovania toho, čo bolo a toho, čo bude. Lebo tak ako šofér, ktorý nepozerá do mapy alebo do GPS-ka, môže veľmi ľahko zablúdiť, tak tie chvíľky tichého spočinutia, keby chýbali, tak by sa mohlo stať, že človek zíde z cesty, pretože si neurobi priestor na to, aby si skorigoval ten smer. A vždy je čo korigovať, vždy je čo prehodnocovať, vždy je za čo sa rozhodnúť. Dnes technické prostriedky umožňujú aj to, že človek počas chodenia počúva nejaký text, nejakú nahrávku, nejakú kázeň, nejakú prednášku alebo z čítačky nejakú knihu. Takže telesný pohyb sa kombinuje aj s duchovnou alebo intelektuálnou aktivitou a to mám veľmi rád, keď môžem počas dlhých prechádzok počúvať knihu, počúvať nejaký text. Je to veľmi obohacujúce a dajú sa robiť dve takéto činnosti naraz a to je naozaj skvelé. Duchovnú hĺbku adventu naznačuje čítanie z Markovho evanjelia, v ktorom Pán Ježiš vyzýva svojich učeníkov k bdelosti. Hovorí, že majú bdieť, lebo nevedia, kedy sa vráti Pán domu. Božia výzva k bdelosti je výzvou na naše obrátenie. Vyprosujme si od Matky Cirkvi vernosť, s akou ona prešla od Betlehema od Nazareta po Golgotu. Nestávajme budúcnosť na piesku, na spolužitiach, na skúšku. Prejavme odvahu stávať s vierou na skale sviatosti, o ktorú sa dá oprieť, keď ľudská krehkosť nevládze. Čím viac teda budeme naozaj duchovne žiť, tým autentickejšie budú aj naše vonkajšie prejavy. Naše duchovné obrátenie je spojené s radostným očakávaním dobrého Pána. V druhom čítaní z listu Korinťanom apoštol Pavol pripomína, čo má Boh pripravené pre tých, ktorí ho nasledujú. Budú obohatení milosťou poznania Pána a tiež dostanú silu vytrvať bez úhony až do konca. Na príhovor sedembolestnej Panny Márie vyprosujeme hojnosť Božích darov, aby ste potom mohli prežiť milostiplné a pokojné Vianoce, ktoré nech sú predzvesťou aj našej blaženej večnosti. Rád by som zaželal všetkým, aj veriacím, aj tým, ktorí hľadajú, aj tým, ktorí, povedzme, sa definujú, že sú neveriaci, alebo že si nemyslia, že sa dá spoznať najhĺbšia pravda o človeku a o vesmíre a o svete. To prvé, čo by som zaželal, je, že vždy, keď si dávate darček na Vianoce, pribalte k nemu srdce. Potom to srdce nie je pridaná hodnota toho darčeku, ale ten darček, tá vec je pridanou hodnotou toho srdca, lebo tým hlavným darom je to srdce. Byť jeden pre druhého. Sme si vzájomne jeden druhému darom. Tiež by som chcel všetkým zaželať radosť z toho, že sa otvoria pre tých, ktorých nikto neosloví. Možno je to nejaká opustená suseda, možno je to nejaká rodina alebo nejaký človek, ktorý slávi sám. Pozvať takéhoto človeka, osloviť ho,
zájsť k nemu, navštíviť ho, to je budovanie toho živého Betlehema. Živý Betlehem to nie je, že na námestí v presklenom domčeku naštilizujú na niekoľko hodín ovečky, jasličky, svetú rodinu a tak ďalej. Je to pekné, ale ten živý, skutočne živý existenciálny Betlehem budujeme vtedy, keď sa v láske stretávame a hľadáme najhĺbšie zdroje našej existencie a zmysel tejto existencie. Ktorékoľvek stretnutie, aj veľmi krízové stretnutie, v ňom, ak verím Bohu, ktorý je stvoriteľ, by som mal priniesť nejaký priezor, nejaké nové dvere otvoriť, ukázať, že nikdy nesme v slepej uličke. A ten, kto si to myslí, toho treba chytiť za ruku a povedať mu, poď, otvoríme spolu dvere, ktoré si nevšimol, ja ti pomôžem. Toto pokladám za Vianoce.